čom sa budete venovať, keď zavesíte tú politiku na ten povestný klinec? Ja myslím, že v mojom veku je to úplne jasné. Mám záujem sa venovať svojim vnúčatám. Dosť som ukrátil vlastné deti v tom produktívnom veku, keď som začal politiku robiť, lebo tá politika si žiada niekedy 24 hodín toho človeka. Rád by som to teraz vrátil aspoň tým vnúčatám. Takže v tejto chvíli je takéto moje rozmýšľanie, i keď v politike sa nikdy nedá hovoriť, že nikdy a dosť, ale rozmýšľam tak, že by som potom po tých dvoch rokoch, ktoré ešte zbývajú do konca tohto obdobia, ak vydrží táto partia, čo je pri moci, sa jednoducho venoval už sám sebe, rodine a hlavne vnúčatám. Tak ste to vlastne naznačili, že v budúcich voľbách by ste už nekandidovali, ale ak budú predčasné, čo vtedy? Podívejte sa, všetko záleží od toho, aké budú okolnosti, do akej miery budú pripravení nejakí kandidáti, ktorí by vedeli osedlať v úvozovkách to pôsobenie tej sociálnej politiky, politiky zamestnanosti, dôchodkovej politiky. Ja som pripravený pomôcť, poradiť, ale bol by som rád, keby sa našli noví, mladí ľudia, ktorí by to žezlo ďalej predali. Pán poslanec, neviete sa ani predstaviť, že by vás kolegovia zo strany prehovárali, napríklad pán Fico a tak ďalej? Ja už som predtým povedal, že nikdy nehovor nikdy, ale ja si myslím, že aj náš predseda vie, je v prvom rade človek a vie pochopiť tieto veci. A ja si osobne myslím, že z nášho poslaneckého klubu sme viacerí, ktorí už dosiahli istý vek, možno že aj isté naplnenie cieľov a zámerov, s ktorými sme sem prichádzali, a v tejto chvíli je potrebné dať priestor mladým.